Naďa Marcinková je Košičanka, ktorá je jedna z najzáhadnejších postav v Epstein case. Z obete sa z nej stala spolupachateľka a roky stala pri Epsteinovi, dokonca s ním aj bývala niekoľko rokov. Bola mu neskutočne verná a dokonca bola aj jeho asistentka. Dneska sa pozrieme na túto záhadnú ženu menom Naďa Marcinková. Pozrieme sa na veci, ktoré som o tejto žene dokázal nájsť a niektoré veci som dokonca aj sám prepojil. No ešte predtým, než sa do toho pustíme, tak chcem povedať, že veľa z týchto vecí je údajne. Sú to moje domienky a nie sú niektoré, alebo veľa vecí nie sú fakty, ale sú to veci, ktoré do seba zapadajú a názor si môžete urobiť sami. No predtým, než sa pustíme do Nadi Marcinkovej, tak trošku si zhrnieme, kto je Epstein. Ja mám už o ňom video, ale je veľmi, veľmi staré a není až také dobré, takže teraz vám veľmi v krátkosti vysvetlím, kto je tento miliardár. Epstein bol veľmi mocný miliardár, ktorý za svoj život zneužil stovky detí. A bohužiaľ to neskončilo iba tam, pretože ich aj manipuloval a niektoré aj znásilnil. Dokonca Epstein vlastnil aj ostrov, kde robil obchodovanie s bielým mesom a tam vlastne obchodoval tieto jeho obete. A čo je ešte horšie, že do tohto celého boli zapojení veľmi významní a mocní ľudia. Napríklad bývalí americkí prezidenti ako Bill Clinton alebo dokonca aj kráľovská rodina ako princ Andrew. Epsteina nikto roky neriešil a tento prípad je veľmi, veľmi strašidelný, pretože nám to iba ukazuje, ako človek späť a mocou dokáže manipulovať so systémom a dokáže utekať pred spravodlivosťou niekoľko dekád. A čo je ešte horšie, ako mocní ľudia robia veľmi shady veci a veľmi sa tomu vyhýbajú. No už asi viete si tak predstaviť, kto je Epstein, a Epstein mal aj niekoľko asistentiek a jedna z nich bola aj Naďa Marcinková z Košíc. Takže ako prvé chcem prebrať, že ako sa dievča z Košíc vôbec dostalo k tomuto miliardárovi. Keď som si o tom začal zisťovať nejaké veci, tak takmer všetky médiá obrovské dôveryhodné tvrdili, že ju jej otec, ku ktorému sa ešte potom dostaneme, predal tomu Epsteinovi. On to mal údajne poprieť a sama Naďa tvrdí, že sa ku Epsteinovi dostala cez jeho modelingovú agentúru, ktorú on vlastnil, a že vlastne do USA prišla za modelingom. Táto modelingová agentúra je tiež veľmi taká strašidelná, pretože Epstein vlastnil modelingovú agentúru, cez ktorú naberal tie modelky, ale boli to v skutočnosti obete. Takže tak sa mala Naďa dostať ku Epsteinovi. Lenže nejaké veci tu nesedia. Žena, ktorá pracovala pre tú modelingovú agentúru, tá bukérka, alebo ako to mám nazvať, povedala, že ona Naďu nikdy nevidela a že pre nich ani nikdy nepracovala. Takže ako sa mohla Naďa dostať ku Epsteinovi cez tú agentúru, keď ju tam nikto nikdy nevidel? Taktiež skoro v každom článku je spomenuté, že Naďa chodila od runway ku runway a že bola naozaj úspešná modelka. Taktiež ako modelka mala pracovať od roku 2001 do roku 2011, čo je 10 rokov, to je celkom dlhá doba. Keď sa snažíte na internete nájsť nejaké jej fotky z runwaye alebo jej modelingové fotky, tak nájdete naozaj len pár. A ja osobne som ani nedokázal nájsť žiadne fotky z runwaye. A to mi nehovorte, že keď táto žena mala byť modelka 10 rokov, tak neexistuje ani jedna fotka z runwaye. A taktiež tie ostatné modelingové fotky vyzerali, že už boli z ďalších rokov, keď už vyzerala, že bola staršia. Takže toto je taká nezrovnalosť, ktorá tam nesedí. A taktiež ju mal Epstein údajne kúpiť od jeho otca, keď mala mať 15 rokov a do USA sa mala dostať v roku 2000. Čo je ale isté, je, že Naďa bola najprv obeť. A Epstein jej robil to, čo robil všetkým obetiam, že ju zneužíval, manipuloval a tak ďalej. Ale postupom času to vyzerá tak, že ona nebola len obeť, ale bola aj spolupachateľka. Pretože ostatné obete reportovali, že ona sa tiež zapájala v tom zneužívaní. Napríklad, že ona zneužívala ostatné dievčatá s Epsteinom a že vlastne ona nebola len taká nevinná, ako sa zdalo. Taktiež mala údajne bývať v jeho mansion v Palm Beach s ním roky. Takže ona s ním reálne že bývala. A taktiež ona hrala veľmi veľkú
veľkú rolu v tomto Epstein case, pretože ona mala dohadzovať dievčatá Epsteinovi, tie jeho obete. Proste ona našla tie dievčatá a potom im povedala, že poďte za Epsteinom mu urobiť tú masáž a vlastne on ich potom zneužil. Takže nebola nevinná. To, že mu zostala verná a že mu naozaj verila, že on asi nie je taký zlý, ako sa zdá, tak to nám potvrdzuje to, že keď on bol vo väzení, tak ho navštívila okolo 90 krát. Čo je fakt veľa, že navštívite človeka, ktorý vás mal zneužívať roky viac ako 90 krát, alebo okolo 90 krát. Taktiež som sa v niekoľkých článkoch dočítal, že ona bola jeho asistentka a veľmi veľakrát s ním lietala. Takže teraz sme zistili, že vlastne ona od toho roku 2000 až 2001 bola stále s tým Epsteinom a potom prišiel rok 2006. A teraz sa presúvame na ďalšiu časť tohto videa a to je jej imunita. V roku 2006 prišla Epsteinovi 53 stranová federálna obžaloba, kde bolo viac ako 40 obetí, ktoré on mal už zneužiť. Za normálnych okolností, keby to bol normálny človek, ktorý není miliardár a není veľmi mocný, tak by išiel na doživote do väzenia. Lenže to sa nestalo. V roku 2007 počas stretnutia v hoteli Marriott vo West Palm Beach Epsteinov právnický tím vyjednal dohodu o vine a treste s americkým sudcom Alexom Acostom. Alex Acosta bol najvyšší prokurátor v Miami. Podľa tejto Acostovej dohody sa mal Epstein priznať v dvoch bodoch z tej obžaloby a to bola prostitúcia od nezletilých dievčat. Takže ono sa ani neriešilo, že on ich obťažoval, manipuloval aj zná silňoval, ale vlastne, že tie dievčatá, tie mladé obete mu robili prostitúciu. No Epstein bol odsúdený na 18 mesiacov do väzenia, ale bol tam iba 12. A to, že bol vo väzení sa ani nedá úplne povedať, pretože on mal priepustky a z toho väzenia on chodil na 12 hodín denne preč. Chodil na meetingy a stále mohol robiť to, že mohol odletieť napríklad na ten ostrov a mohol tam zneužívať tie obete, alebo do jeho mansion v Palm Beach. Taktiež bol v súkromnom sektore, kde mal napríklad televízor a nebol medzi tými ostatnými ľuďmi, ktorí páchali tie hrozné zločiny. Čiže to nebolo väzenie, ale bol to, že veľmi zlý motel. Tak to bolo spomenuté v dokumente o ňom. Čo je ešte horšie, je to, že tie obete, tých 40 obetí, ktoré proti nemu svedčili, tak ani nevedeli, že táto dohoda nejak vznikla. Pretože to bolo zatajené pred tými obeťami a to bolo naozaj hrozné. No ale možno si teraz hovoríte, že prečo to tu hovorím, ako to súvisí s Naďou. V tejto dohode boli 4 mená, o ktorých sa až tak nehovorí. A boli to 4 komplici, ktorí dostali imunitu zo všetkých federálnych obvinení. A tieto mená sú Naďa Martinková, Leslie Groff, Sarah Kellen a Adriana Ross. Všetky tieto 4 ženy boli jeho asistentky a boli dohadzovačky tých obetí. Takže všetky tieto ženy boli niečo ako tá Naďa Marcinková. Že najprv boli obeť a potom z nich sa stali tí spolupachatelia. A Naďa Marcinková mala imunitu na federálne obvinenia, takže ju nikto nemohol obviniť zo zneužívania a tak ďalej. No ale v roku 2019, po tom, čo bol Epstein zatknutý a za vraždil sa, o tom sú tiež pochybnosti, ale toto nebudem rozoberať, tak vlastne vyšlo na povrch, že tá imunita im ako keby skončila a môžu byť už akože normálne stíhané. Lenže tu je problém s tým, že napríklad tá Naďa nebola nikdy stíhaná, pretože aj ona bola vlastne tá obeť, takže to je veľký problém v tomto. Naďa bola taktiež vypočúvaná, keďže bola svedok a dokumenty nám neskôr odhalili, že 42 krát, keď bola vypočúvaná, tak odpovedala piatým dodatkom. Ak neviete, čo je piatý dodatok, tak to je vaše právo o mlčanlivosti. Že vlastne keď sa vás spýtajú na otázku, tak vy poviete piatý dodatok a nemusíte nič povedať. To znamená, že ste to ani nepopreli, ani nepriznali, ale že mlčíte. No a ona bola vypočúvaná v súvislosti s bývalým prezidentom Billom Clintonom a ďalšími Epsteinovými spolupracovníkmi. A vlastne tá jej výpoveď nám nič nedala, nič neprezradila. OK, teraz sa presúvame z imunity na Naďinu kariéru a vzdelanie. Takže Naďa Martinková má vyštudovanú školu vysokú New York School of Interior Design a
mimochodom to je tiež také, že podľa mňa je to zaplatil ten Epstein, toto je akože moja teória, ale tá škola stojí $60,000 ročne a je veľmi prestížna, čo mi príde také, že jak by sa tam potom dostala, z čoho by to zaplatila, ale nebudem až tak veľmi špekulovať. A taktiež má Airline Transport Professionals, čo k jej leteckej kariére sa ešte dostaneme za chvíľku. Nadia Martinková vlastní alebo vlastnila firmu Eviloop, čo je taká marketingová firma, ktorá súvisí s leteckými spoločnosťami. Ja vám tu teraz ukážem popis tej firmy, čo vlastne oni robia. Lenže ja som si potom hľadal ičo alebo nejaké informácie o tejto firme a našiel som, že táto firma je administratívne suspendovaná. Neviem prečo, nenašiel som prečo, našiel som veľa informácií o tejto firme, napríklad kde sídli, k tomu sa dostaneme, ale je administratívne suspendovaná. Takže pravdepodobne Nadia už nevlastní túto firmu, neviem prečo, neviem čo sa stalo, ale vlastnila ju veľmi dlho a zarábala z nej tiež veľa. Takže okrem toho, že Nadia vlastnila túto marketingovú firmu, bola aj pilotka. A teraz sa dostaneme k veľmi zaujímavým veciam a niektoré z nich som sám ja našiel. Nadia mala inštruktora a v nejakom rozhovore povedala, že absolvuje 3 až 4 lety týždenne s tým inštruktorom a lieta väčšinou z Palm Beach z Floridy napríklad do New Mexico, že to sú jej také najčastejšie lety. A čo je také zaujímavé je, že v Palm Beach aj v New Mexico mal Epstein tie jeho vily, kde mal tie obete. Proste, že prečo lietala práve tam a naspäť? To je také trošku podivné. Zo všetkých miest práve tieto. No ale nakoniec Nadia dostala licenciu na lietanie a má licenciu na tieto lietadla. Je to Gulfstream 2, 3 a 4 a Boeing 737, 747, 757 a 767. Jeffrey Epstein vlastnil 3 súkromné lietadla. Jedno z nich je Lolita Express, kde prevážal tie jeho obete väčšinou na ten súkromný ostrov. To bol Boeing 727 a potom mal 2 Gulfstreamy. Zaujímavé, že Nadia mala licenciu práve na Epsteinovo lietadlo. Veľa článkov taktiež hovorilo, že vlastne ona bola pilotka pre Epsteina a že ona lietala s tým Lolita Express, ale to je hovadina, lebo ona nemala na ňo licenciu a nemôže lietať s lietadlom, na ktoré nemá licenciu, ale pravdepodobne určite lietala s tým Gulfstreamom. Ľudia, teraz ide tá ešte podľa mňa zaujímavejšia časť. Ja som hľadal s mojou kamarátkou Viktoriou, ktorá sa tiež do tohto caseu ponorila, tak my sme hľadali spolu nejaké informácie a zistili sme, že Epsteinovo lietadlo bolo na Slovensku taktiež a taktiež tu pristalo. Bolo to konkrétne 7. novembra v roku 2018, či iba rok predtým, než Epsteina zatkli. A keď sme tak hľadali, tak sme zistili, že jeho lietadlo pristalo v Bratislave na 6 hodín a teraz taká tá dôležitejšia informácia, potom z Bratislavy išlo do Popradu. Epsteinovo lietadlo pristalo v Poprade. A ja som si tak hovoril, že na čo by Epstein letel do Popradu, veď pre neho to je úplne také nezaujímavé a nedôležité miesto, pretože let's be honest, Poprade asi pre Epsteina nič také není. No ale mne hneď napadlo, že čo keď v tom lietadle nebol Epstein, ale Nadia, že ona si ho vlastne sama pilotovala a priletela do Popradu. Pretože teraz počúvajte, jej otec, ku ktorému sa ešte za chvíľu dostaneme, býva v Prešove. Je to veľmi úspešný architekt, k tomu sa ešte dostaneme. Ale Poprad a Prešov nie sú tak ďaleko a Epstein má reálne nula dôvodov, prečo by letel do Popradu. Za to Nadia má veľmi dobré dôvody, prečo by tam letela, pretože tam má reálne blízko rodinu. Ja som sa snažil zistiť, že ktoré z tých lietadiel to boli. Nemohol som nájsť ktoré, že či to náhodou nie je ten Boeing 727, pretože potom by mi to tú teóriu vyvratilo, ale našiel som číslo lietadla. To číslo je N212JE. Keď som si dal toto číslo do Google, tak hneď mi vyskočili fotky, obrázky, články o tom, že to je Epsteinovo lietadlo.
lietadlo. A hádajte, aké to je lietadlo. Je to ten Gulfstream. Je to lietadlo, na ktoré má Nadal licenciu. A mimochodom v tom Poprade bolo iba 18 minút, čo je také divné, proste na čo by letela Naďa, pravdepodobne údajne Naďa, na čo by letela na 18 minút do Popradu. Podľa mňa tam išla niečo vyložiť alebo naložiť, ale zase je také, že na 18 minút proste čo tu robila. A potom, keď som ešte hľadal nejaké informácie o tom, tak som našiel tento Facebook článok z roku 2018. Je to Facebook letiska Poprad Tatry a normálne niekto odfotil to lietadlo, môžete vidieť hore to číslo, že to je Epsteinovo lietadlo a normálne ho dali na Facebookovú stránku. Toto bolo úplne tak, no ja som mal zimom riavky, keď som toto našiel, pretože reálne na tej fotke je lietadlo a vo vnútri je pravdepodobne Nadia, ktorá to pilotuje. No a z Popradu toto lietadlo potom letelo do Paríža, takže Nadia si tak trošku cestovala celý svet. Toto je aspoň taký dôkaz, že Nadia bola na Slovensku pravdepodobne údajne v roku 2018, čo my vieme. Pravdepodobne bola aj neskôr, aj skôr, to nevieme, ale toto je taký, že máme to aspoň nejak podložené. Čo robila v Poprade 18 minút, to asi nezistíme, ale tak nevadí. Ďalšia taká zaujímavá vec je jej adresa bydliska. Nadia býva v New Yorku v Manhattane na 66. ulici v tomto veľkom dome. No ja som začal tak trošku pátrať a išiel som na New Yorkský kataster budov a chcel som vidieť, kto vlastní túto budovu alebo nejaké informácie ku nej. Našiel som tam normálne aj tú budovu, som tam dal jej adresu a bolo tam napísané, že majiteľ. A majiteľ tam bol napísané nejaké Owner's Crop. Keď som dal toto do Google, tak mi skoro nič nenašlo. Lenže potom na mňa vyskočil jeden článok, že Owner's Crop je pridružená firma ku firme, ktorá sa volá Osa Property. To je real estate firma. A hádajte, komu tá firma patrí. Táto firma patrí Markovi Epsteinovi, čo je brat Jeffreyho Epsteina. Takže Nadia bývala v tejto budove, ktorú vlastní Mark Epstein. A taktiež sídlo jej firmy Evilub je v tejto budove. Takže pravdepodobne je to shady, povedzme si pravdu. Ale proste tá Nadia tam žila, možno aj žije. A prečo hovorím, že žila a že neviem, že či tam stále žije, je pretože keď pred pár rokmi vyšli nové dokumenty o tomto celom Epstein case a bola tam spomenutá Nadia, tak Nadiu jej susedia nevideli niekoľko dní. A vlastne bola nezvestná, je nezvestná, nič nové som nenašiel. Proste z New York Post článku som iba našiel, že ju jej susedia nevideli niekoľko dní, ale že normálne tam žila, ale že teraz je zrazu nezvestná. Či sa našla, kde je momentálne, to nikto nevie. Také teórie o tom, že kde je, si ešte povieme nakoniec. Ďalej som tak trošku preveroval jej otca, nebudem mu hovoriť menom, budem hovoriť, že pán Martinko. Pán Martinko je úspešný architekt z Prešova. Ja som začal tak trošku pátrať a hľadal som v obchodnom registri, čo sú normálne informácie, ktoré si môžete pozrieť jednoducho na internete. A našiel som, že vlastní jednu nemenovanú firmu a taktiež som našiel adresu tej firmy, kde vlastne sa nachádza. Tá adresa je usídlená v Prešove. Spolumajiteľ tejto firmy je ďalší pán Martinko, čo pravdepodobne podľa mňa je jej brat. Akože brat Nadi. Ten brat je taktiež architekt, má vlastnú firmu a je spoluvlastník tej jej otcovej firmy. Taktiež máme dôkaz, že Nadia bola v kontakte s jej otcom aj potom, čo ju údajne predal, alebo čo údajne odišla do USA. Pretože existuje fotka s jej otcom, čo už je logicky staršia, pretože to vidíme na naše oči a normálne sa spolu bavia. Takže asi sú v poriadku, neviem, ťažko povedať. No a ešte k tej zmene mena, tak Nadia Martinková sa normálne volala Nadia Martinková, ale potom si v priebehu rokov zmenila meno na Nadia Martinko, čo znie viac tak, že to není slovenské meno, ale také ruské by som povedal. Neviem prečo si zmenila, whatever, to je jedno, ale zmenila si ho. No a moje také teórie, to sú fakt už teórie, že kde je Nadia teraz. Keďže vieme, že ju susedia nevideli a nemáme žiadne nové informácie, tak je možné, že sa niekde skrýva, možno, že si zasa zmenila meno. Je možné, že je v New Yorku, ale podľa mňa je aj veľmi veľká pravdepodobnosť,
že sa nachádza napríklad aj na Slovensku, možno pozerať na toto video, čo my vieme. Taktiež tá moja kamarátka, s ktorou sme hľadali tie veci, Victoria, tak našla, že ju Epstein mal vlastne poslať niekam preč, po tom, čo vyšli tie dokumenty, pretože ona bola naozaj veľmi dôležitý svedok v celom tomto, takže ju mohol poslať úplne do hociakej krajiny. Ale je tiež možné, že ju poslal na Slovensko. Možno už ani Nadia nežije, kto vie, reálne toto je taká otázka, čo mi proste žere mozog, lebo ja chcem vedieť, že kde je Nadia, čo robí a tak ďalej. Taktiež vieme, že jej firma Evi Loop je suspendovaná, takže kde berie peniaze, to je tiež neznáme. Nevieme o nej veľa. Je to naozaj jedna z najmysterióznejších charakterov v celom tomto Epstein case. Toto je celé video. Ak sa vám toto video páčilo, určite mi dajte like, odber, všetko toto. Ak ste toto video dopozerali až potadiel, tak mi napíšte toto emoji do komentáru a hlavnom poslednom rade nezabudnite ma sledovať na mojom Instagrame. Takže majte sa, čaute, dúfam, že sa vidíme skôr ako o ďalšie 2 mesiace. Čaute.